Ahojte všetci na kanáli Velor. Dnes ukážem, ako obnoviť Microsoft účet bez e-mailu. Choďte na Microsoft stránku, kliknite prihlásiť a nemôžem sa dostať do účtu. Vyberte osobný účet a zadajte telefónne číslo. Potom kliknite na pokračovať. Tu treba vybrať krajinu. Kliknite na pokračovať. Pošleme kód na toto číslo. Vyplňte kapču. Sem zadajte kód. Kliknite ďalej a vytvorte nové heslo. Potom kliknite na ďalej. Áno, ale použite nové heslo. Kliknite na ďalej. Teraz sa môžete prihlásiť s novým heslom. To je všetko. S vami bol Velor. Dovidenia všetci.